Na základe pozitívneho Bloomberga, Rosinga a Blenesa pri bolestivej indagácii a peritoneálnej iritácii, ja by som to okamžite operoval. Kolega, vy ste v pacientovom bruchu objavili Ameriku. My, čo skutočne vieme operovať, vidíme na prvý pohľad, že je to apendicitída. No áno, ale keby som ja nezariadil to CT v zoo, tak nevidíme tam ani holý trt, pán profesor. Aj teraz mám mlčať? Keď ma uráža tento? Veď má pravdu. Dobrá práca, Tomáš. Ďakujem. Ujmete sa pacienta, pán profesor. Zo špeciálnej operácie chrbtice na obyčajné slepé črevo. Je s tým nejaký problém? Nie. Takže si vezmite so sebou braňa a doktor Mišiak vám bude asistovať. Ja? Pri operácii? To vážne? Áno, je to tvoj pacient. Áno. A za to, čo si pre neho urobil, si zaslúžiš uznanie. No to snáď. Ja s ním? Vy s ním. Je na tom niečo nezrozumiteľné? Nie, to je jasné. Pripravte sa, kolega. Áno. Srdečná vďaka. Konečne si niekto všimol poklady, ktoré sa vo mne skrývajú. Ďakujem. Dobre.